Ahojte, v dnešnom videu som v dinoparku. Nezabudnite mi dať like alebo odber. Poďte za mnou. Tuto je prvý dinosaurus. Budete psať. A pozerajte, toto je fakt pekný dinosaurus. Poďme ďalej. Aha, tu sú majská. Aha, tu je jeden krčia. Monika. Poďme ďalej. Aha, tu je za nami Actiosaurus. Wow, jak skutočný. A tu je ďalší dinosaurus. Aha, je ďalší, ale tento sa asi nevyhne. Vyhne sa? Toto je. Čo to za dinosaurus? Rečina. Pekný. To je peknú korunu, aké. Je to Triceratops. Wow. A nezabudnite mi dať like alebo odber, veľmi ma s tým potešíte, tak čaute.